A dnes si ukážeme 5 zabíjackých cvikov na zadok na multipresse. Prvým cvikom budú rozdelené drepy, tzv. Split squaty, ale s vyvýšenou petou, vyvýšenou nohou vpredu. Takže najprv si zoberieme tyč. Tak. Vyhodíme jednu nohu hore na stupienok a tú druhú nohu dáme pekne dozadu, dáme sa trošku do predklonu a dotkneme sa zeme a do tejto prednej pety zatlačíme, tým pádom pekne tuto predná noha pracuje, jo? Takže ideme. Nádych a výdych. Nádych, výdych. Druhým cvikom budú bulharské drepy s prednou vyvýšenou nohou. Tak ideme na to. Zobereme najprv tyč. Dáme si jednu nohu dopredu na vyvýšenie a druhú si oprieme vzadu. A masaker. Nezabúdajte na hĺbku. Dole a hore. Tretím cvikom budú donkey kicks. Tyč na multipresse dajte úplne na spodok. Pôjdeme na 4 a jednu nohu, stred chodidla dáte tam, kde je tyč, jo? Takže kľudne môžete mať takto ruky, alebo môžete dať tú ruku, ktorá je opačne, čiže krížom tej nohy, ktorá pracuje, dole. Jo? Takže keď ideme ľavou nohou tlačiť, tak pravá ruka pôjde dole. Podržte trošku a pomaly dole. Podržím. Ďalším cvikom budú rumunské mŕtve ťahy. Dáme si steper alebo nejaké vyvýšenie. Chytíme sa tyče. Dole sa pozerám, rovno špičky, vypúčam zadok, pomaly dole a šup. Piatým a zároveň posledným cvikom budú čo? Hip thrusty, áno, ideme na to. Takže nastavíme si pekne lavičku krížom, nezabúdajte nejakú penu, aby vás netlačilo a dáme vyvýšenú nohu, hej? Čiže steper, stoličku, hocičo, ideme na to. Čaute.